Takže rada by som vám dnes priblížila svet netopierov, živočíchov, ktorí sú opradení rôznymi poverami. Mnohí ľudia sa ich boja, pričom tento strach pravdepodobne pramení z toho, že sú to živočíchy nepoznané, v minulosti sa s nimi nestretávali tak často ako dnes. Dnes už je bežné, že netopiere obývajú tie isté miesta, tie isté budovy ako ľudia a tak sú vlastne našimi susedmi a bolo by dobré o nich niečo vedieť, poznať ich a nejakým spôsobom sa naučiť spolu s nimi využívať podobný priestor. Takže čo je pre netopiere charakteristické? Sú to jediné aktívne lietajúce cicavce. Na to, aby mohli aktívne lietať, to im umožňuje to, že majú horné končatiny premenené na krídla, čiže prsty majú predĺžené, palec, ten je jediný krátky, je ukončený pazúrikom a ten využívajú, keď lezú po podklade, že sa im prichytávajú a vlastne zvyšné 4 prsty sú predĺžené, medzi nimi je natiahnutá lietacia dlana a vďaka tomu tie krídla dokážu ovládať a dokážu s nimi lietať. Sú to živočíchy, ktoré sú rozšírené po celom svete, okrem teda Antarktídy, kde je chladno a nemajú dostatok potravy, s tým, že najviac druhov sa vyskytuje v tropických oblastiach v okolí rovníka a postupne smerom na sever alebo na juh ten počet druhov na konkrétnych územiach klesá. Celkovo bolo doteraz známych, zaevidovaných okolo 1500 druhov. Pomerne nedávno bol nájdený 1500 druh maličkého netopiera z rodu Pipistrellus. A stále je predpoklad, že najmä v tých tropických rovníkových oblastiach sú ešte mnohé druhy nepopísané, nepoznané a že ešte stále je šanca objaviť nové druhy. V jednotlivých oblastiach samozrejme tie druhy sa musia prispôsobiť klimatickým podmienkam, ktoré sú v tej ktorej oblasti. To znamená, u nás máme striedanie 4-ročných období a tomuto ročnému cyklu sa prispôsobuje aj život netopierov. V zimnom období zhruba od novembra do februára, marca, keď je nedostatok hmyzu, netopiere upadajú do zimného spánku, tzv. Hibernácie, aby toto nepriaznivé obdobie, kedy nemajú potravu, vlastne prečkali spánkom a na jar, keď už sa hmyz zobudza jeho dostatok, majú potravu, tak aj netopiere sa zobudzajú, začínajú sa premiestňovať do miest, kde vytvárajú letné kolónie. V tomto období zhruba máj, jún sa samice stretajú v úkrytoch spoločných, kde v kolóniách reprodukčných rodia mláďatá, starajú sa o tieto mláďatá, vychovávajú ich a v priebehu augusta už tieto mláďatá musia dorásť do veľkosti dospelého jedinca, musia vedieť lietať, aby pred ďalším zimným obdobím sa stihli naučiť, kde sú dobré loviská, kde nájdu potravu, kde sú ukrytí, kde sa vedia ukryť cez deň, kde sa vedia ukryť v zimnom období, aby poznali viacero tých ukrytov. Čiže tá matka ich vlastne všetko naučí a potom tá aktivita je pomerne vysoká v jesennom období, kedy sa snažia nakrmiť dostatočným množstvom hmyzu, urobiť si určité zásoby a na to zimné obdobie zase zazimovať a hibernovať. Počas tej hibernácie netopierom sa spomaluje dýchanie, spomaluje sa im tep, všetky životné funkcie a snažia sa vlastne tým znížením výdajom energie prečkať to obdobie bez potravy. V rámci denného cyklu, alebo skôr nočného, keďže netopiere sú nočné živočíchy, na to, aby sa vedeli orientovať v teréne, aby vedeli sa pohybovať, využívajú tzv. Echolokáciu. To znamená, že vysielajú signály, sú to ultrazvukové signály s frekvenciou 20 až
alebo 15, 20 až 120 kHz, ktoré sa odrazia od potravy alebo od prekážky a vedia spracovať tento odrazený signál a vyhodnotiť ho. Či je to potrava, a teda sa majú za ňou ponáhľať, aby ju ulovili a aby ju vlastne skonzumovali, alebo či je to prekážka a majú sa jej vyhnúť. Keďže ľudia nepočujú zvuky v týchto frekvenciách, tak na to, aby mohli netopiere pozorovať, aj keď lietajú a lovia, sa používajú špeciálne prístroje, ultrazvukové detektory alebo bed detektory, ktoré vyzerajú veľkostne ako mobilný telefón a najdôležitejšia súčasť je vlastne ultrazvukový mikrofón, ktorý tie pre človeka nepočuteľné zvuky je schopný zaznamenať a ten prístroj ich spracováva a premení do počuteľnej frekvencie. Takže potom vlastne my cez ten detektor počujeme tie netopiere. Nie je to priamy zvuk, je to umelý zvuk, ale ten zvuk je druhovo špecifický a podľa toho zvuku vieme určiť, o aký druh netopiera sa jedná. Niektoré druhy sú ľahšie určiteľné, niektoré ťažšie, ale vlastne dá sa to podľa frekvencie, podľa nejakej vzdialenosti signálov, charakteru tých signálov sa dajú vlastne aj druhy určiť. V súčasnosti, kedysi tie prístroje boli pomerne drahé, tie ultrazvukové detektory, v súčasnosti už sa dá kúpiť ultrazvukový mikrofón, maličký nástavec, ktorý sa pripevní k mobilnému telefónu a vlastne z mobilného telefónu sa vám stáva ultrazvukový detektor a prostredníctvom aplikácie vy viete zaznamenávať, aké druhy okolo vás lietajú a tá aplikácia vám to ešte aj predvyhodnotí, že vám navrhne, zadáte si, v akom ste území a podľa tých signálov tá aplikácia vám dá na výber, že toto by to mohol byť tento druh, tento druh, tento druh. Že takýmto spôsobom vlastne už aj bežný človek môže pozorovať netopiere. Sledovanie netopierov prostredníctvom týchto detektorov je vlastne metóda, ktorá nejakým spôsobom neovplyvňuje prirodzené správanie netopierov. Netopier lieta, loví, premiestňuje sa a my vlastne ho nejakým spôsobom nerušíme napriek tomu, že ho sledujeme a zaznamenávame jeho aktivitu. Nevýhodou je, že pokiaľ je úplná tma, my síce ho počujeme, vieme, že tam lieta, ale nevieme stanoviť počet. Nevieme povedať, že či za hodinu okolo nás krúži jeden netopier stále dokola, alebo či preletelo 200 netopierov nám ponad hlavu. Takže tá početnosť sa nedá a čo sa týka toho druhového určenia, niektoré druhy sa dajú určiť presnejšie, niektoré menej presne. Kde tie netopiere môžeme nájsť? Spravidla si ľudia spájajú prítomnosť netopierov s nejakými podzemnými priestormi. Je to preto, že v zimnom období tie netopiere naozaj mnohé druhy využívajú podzemné priestory, kde je stabilná teplota, stabilná vlhkosť a tak v týchto priestoroch majú vhodné podmienky na zimovenie, že tá teplota nekolíše, nemení sa a vlastne je celú zimu relatívne stabilná. Podzemné priestory využívajú jednak prírodzeného charakteru, ako sú rôzne jaskyne. Keď si zoberieme, že na Slovensku je doteraz zdokumentovaných vyše 7200 jaskyň, tak do istej miery každá z týchto jaskyň môže byť potenciálnym úkrytom pre netopiere. Nie všetky sú samozrejme preskúmané z chiropterologického hľadiska a teda tých zimovisk netopierov poznáme výrazne menej, ale je tu ešte potenciál, že môže sa nájsť lokalita, ktorá bude najvýznamnejšia na Slovensku a doteraz sme o nej netušili. Čo sa týka jaskyň, netopiere využívajú aj sprístupnené jaskyne. Tieto jaskyne sú potom sprístupnené špeciálnym spôsobom, ako napríklad jaskyňa Driny, kde v zimnom období zimujú početné kolónie podkovára malého, takže v zimnom období je jaskyňa uzatvorená pre verejnosť
a pre verejnosť je sprístupnená len v tom mimohibernačnom období, kedy tam tie netopiere nie sú, aby ich vlastne návštevníci počas prehliadok jaskyne nerušili. Okrem jaskýň máme na Slovensku aj pomerne veľké množstvo starých opustených banských diel, keďže tá banská činnosť bola v mnohých územiach pomerne rozsiahla. Máme pozostatky rôznych štvolní, rôznych systémov prepojených banských diel, kde tiež nachádzajú netopiere vhodné podmienky na zimovanie. Častokrát tam zimujú podkováre malé, ktoré nevedia zaliesť do štrbín, ale tak, ako tu vidíte na obrázku vpravo, sú voľne visiace, voľne zavesené zo stropu a sú tam v počtoch aj niekoľko stoviek jedincov. Okrem banských diel to ešte môžu byť napríklad pivnice, či už nejaké menšie pivnice pri rodinných domoch, vo vinohradoch, alebo trebárs hradné pivnice, kde tiež tie podmienky sú podobné ako v týchto ostatných podzemných priestoroch. V letnom období, keď samice rodia mláďatá, využívajú skôr podkrovné priestory. Sú to podkrovia budov, ktoré nie sú aktívne využívané. Častokrát sú to rôzne sakrálne stavby, kostoly, kaplnky, kde to podkrovie sa nevyužíva a netopiere tam majú ticho, kľud a vhodné mikroklimatické podmienky na to, aby tam tie samice vlastne rodili mláďatá. Alebo to môžu byť podkrovia rôznych hradov, zámkov. Niekedy v jednej budove môže sa vyskytovať aj viacero druhov netopierov. Napríklad na hrade Červený kameň v podkroví sa vyskytuje kolónia podkovára malého, v hradnej studni alebo v hradných pivniciach v strope sa vyskytuje kolónia netopiera veľkého. Tento netopier veľký, je tu na pravom obrázku, je pomerne častý v podkroviach tých kostolov, kde bežné počty sú niekoľko stoviek jedincov, lepšie kolónie majú aj 1500 jedincov, najväčšie kolónie na Slovensku mali okolo 2000-3000 jedincov, čo boli doteraz zaznamenané. Pri tých väčších počtoch už sa to niekedy ťažko počíta, lebo keď prídete na podkrovie, kde je niekoľko tisíc netopierov, tak samozrejme tie netopiere si všimnú vašu prítomnosť, začnú byť aktívne, začnú lietať a veľmi ťažko spočítate, či ich je tam 1100 alebo 1150. Takže je snaha vždy napríklad robiť nejakú fotodokumentáciu, odfotiť, kým ešte sú kľudné, zavesené na trámoch a potom dodatočne spočítať ten počet na základe fotografie. Nie všetky druhy sú viazané na podzemné priestory alebo na ľudské stavby. Sú druhy, ktoré sú viazané aj na stromové dutiny. Tieto druhy sa omnoho ťažšie hľadajú, počítajú, lebo keď si predstavíte v krajine nejaké objekty, budovy, je ich konkrétne počítateľné množstvo, zatiaľ čo tých stromov je omnoho viac. Stromových dutín vo výške nad 2, 5, 10 metrov je pomerne veľa, ktoré ani všetky nevidíme. Takže keď sa aj stanovuje početnosť, tie druhy viazané na nejaké ukryty, ku ktorým sa vieme dostať, sa omnoho ľahšie odhaduje tá početnosť ako pri tých stromových druhoch, kde občas sa nám podarí odchytiť napríklad jedného jedinca a podľa toho vieme posúdiť, že v tom území sa ten druh vyskytuje, ale či je tam tých jedincov 10, 100 alebo 1000, to už sa stanoví omnoho ťažšie. Niekedy sa dá dohľadávať napríklad dutina v strome podľa toho, že vidíme, že viacero jedincov letí rovnakým smerom, tak sa dá ísť proti smeru dohľadať dutinu. Nevýhoda je, že tieto stromové druhy tie ukryty častejšie menia, majú viac obľúbených ukrytov a teda sa vám môže stať, že keď už konečne nájdete dutinu, kde tie netopiere boli, tak sa akurát premiestnia do nejakej inej. Takže výskum tých stromových druhov je omnoho náročnejší.
Z tých prírodzených úkrytov, kým ešte nezačali netopiere využívať ľudské stavby, tak sa ukrývali aj v skalných štrbinách, kde v rôznych skalných brálach, samozrejme tých skalných štrbín je množstvo, veľké množstvo, takže tam sa tiež dajú nájsť. A práve tie druhy využívajúce skalné štrbiny alebo stromové dutiny ako prvé osídlili mestá, paneláky, sídliská, kde využili štrbiny medzi panelmi. Taký masový boom alebo zaznamenanie ich prítomnosti v mestách bolo niekedy koncom minulého storočia, kedy tie paneláky došli do nejakého určitého času, že tie výplne medzi panelmi už neboli také ako na začiatku, vytvorili sa tam štrbiny a toto hneď využili netopiere a tie štrbiny osídlili. Problém nastal, keď sa tie paneláky začali špárovať, zateplovať a netopiere takýmto spôsobom, tou rekonštrukciou tých panelákov vlastne začali prichádzať o tie úkryty, ktoré si našli. A v mnohých prípadoch neprišli len o úkryty, ale aj o život, pokiaľ vlastne v rámci tých rekonštrukcií došlo k priamo ich usmrteniu. Takže samozrejme bola snaha riešiť tento problém nejako, aby netopiere mohli ostať v mestách, ale zároveň, aby ľudia si mohli zatepliť paneláky a izolovať nejaké tepelné úniky z domov. Takže sa vymyslelo alternatívne riešenie a pre netopiere sa budujú alternatívne úkryty. V súčasnosti, keď sa vlastne robí rekonštrukcia nejakého panelového domu, je potrebné mať posudok odborníka, že či sa v danom dome vyskytujú chránené živočíchy. Okrem netopierov to ešte môžu byť napríklad dažďovníky alebo iné druhy vtákov. A väčšinou súčasťou takéhoto posúdenia, tohto posudku, je aj alternatíva, ako vybudovať nejaké náhradné úkryty za tie úkryty, ktoré vlastne tou rekonštrukciou tie živočíchy stratili. A tou alternatívou sú špeciálne budky. Tieto budky sa môžu inštalovať priamo na budovu, ak je to budova, ktorá už je zateplená, kde sa nerobí rekonštrukcia a len chcú mať budky pre netopiere alebo pre dážďovníky. Pre netopiere vyzerajú takéto štrbinové úkryty. Môžu byť budky kombinované, kde sú budky pre dážďovníky a zároveň aj štrbina pre netopiere. Alebo sa tie budky môžu dávať priamo do zateplenia. To znamená, že bežne si človek ani nevšimne, že na stene je nejaký otvor do budky, lebo ju vlastne nie je v tom priestore vidieť. Tu na dolnom obrázku môžete vidieť 4 také budky inštalované priamo v zateplení. Sú to jedny z prvých budok, ktoré boli inštalované na dlhých dieloch. Nie sú úplne najvhodnejším spôsobom inštalované, lebo keď si všimnete, sú rovno nad oknami. To znamená, keď tie netopiere vletujú do budky, tak samozrejme ten trus môže ostávať na oknách, na parapete. Takže skôr je tendencia, pokiaľ sa umiestňujú budky, umiestňovať ich na steny tam, kde nie sú okná. To vidíte na tom paneláku vpravo hore. Prípadne v rámci jedného projektu sme inštalovali budky na budovy škôl, čo je ideálny priestor, lebo večer, keď tie netopiere vyletujú, tak škola je prázdna, nikoho tým nerušia a ráno, keď tam zase sa vrátia, tiež vlastne nerobia problémy. Tým, že majú tie budky otvor z dolnej strany, tak vlastne sú samočistiace a nehromadí sa tam nejaký trus, ako napríklad pri vtáčich budkách, kde je nejaké hniezdo, tak tu na ten trus automaticky vypadáva. Už vieme, kde tie netopiere môžeme nájsť a teda aké druhy sa u nás vyskytujú. Celkové na Slovensku bol doteraz zaznamenaný výskyt 28 druhov. Môžete vidieť ukážky niektorých z tých druhov, ako vyzerajú. Vidíte, že sa líšia veľkosťou od maličkých netopierov po netopiere, ktoré majú rozpätie krídel 35-40 cm.
niektoré majú malé ušká, niektoré majú veľké uši, sú sfarbené hnedo, sivo až do čierna, niektoré majú svetlé brúško, hnedý chrbátik, niektoré majú rovnakú farbu aj na brúšku, aj na chrbátiku. Podkováre, ako názov napovedá, majú na nose blanitý výrastok v tvare podkovy, takže tie sú také špeciálne. A každý ten druh má nejaké svoje preferované ukryty alebo stratégiu životnú, ale čo je dôležité, všetky sú zákonom chránené a teda o všetky sa treba nejakým spôsobom starať, aby tie populácie ich prosperovali. Ako už bolo spomenuté, už dlhé roky sa zaoberáme výskumom netopierov Bratislavy. Od roku 95, čiže za nejakých posledných 30 rokov, sa nám na tomto území podarilo zaznamenať 18 druhov netopierov. Z toho 13 druhov bolo nájdených priamo v budovách. A zatiaľ, čo spočiatku tie údaje prvé boli hlavne z vizuálnych kontrol podzemných priestorov v zimnom období, kde sme chodili kontrolovať jaskyne, ktoré tu máme na území Bratislavy, štvoľne, pivnice. Máme tu pomerne bohaté zastúpenie podzemných delostreleckých kavern, tzv. Bunkrov z obdobia Prvej svetovej vojny. A všetky tieto síce rozlohou menšie, ale početnosťou pomerne hojné priestory poskytujú možnosti na zimovanie netopierov. No a potom samozrejme je potrebné, aby tu boli aj miesta, kde nájdu tie netopiere dostatok potravy, a týmito miestami sú častokrát vodné plochy, vodné toky, samozrejme okolie Dunaja, prítokov, okraje lesných porastov, kde je množstvo hmyzu, ale aj priamo v osídlených oblastiach, napríklad pouličné osvetlenie, kde sa tiež koncentruje hmyz a predstavuje potravu pre netopiere. Takže sa sledovali aj tieto územia, hlavne prostredníctvom detektoringu. No a ďalšou skupinou údajov bola vlastne identifikácia jedincov, ktoré boli nájdené v rôznych typov budov. To znamená, ľudia našli v byte netopiera, zavolali, máme netopiera, potrebovali poradiť, čo s ním, ako sa o ňo postarať, vypustiť, odniesť ho a podobne. A toto vlastne bolo zdrojom množstva údajov o tom, kde všade sa tie netopiere v rámci Bratislavy vyskytujú. V počiatku bol z jedným takých najčastejších druhov, tento raňak hrdzavý, je to veľký druh netopiera, celý hnedý, a keď vysiela tie ultrazvukové signály, tak sú hlasné, sú pri nízkej frekvencii. Je to preto, že je to druh, ktorý loví vo vysokých výškach nad korunami stromov, nad domami, a teda potrebuje mať silný výkrik, ktorý je počuť na 100, 200, možno aj 300 metrov, aby vlastne mal prehľad o tom, čo sa v tom priestore nachádza. Je to pomerne ťažký netopier, to znamená, že keď sa dostane na zem, napríklad sa chce napiť, má problém zlietnúť zo zeme a vždy potrebuje nájsť nejaký strom alebo nejaký múrik, po ktorom vylezie a skočí ako keby do voľného priestoru. Preto keď sa napríklad dostane do bytu a padne do sprchového kúta, tak sa nevie odtiaľ sám dostať, ale nie je zranený, len teda potrebuje našu pomoc, treba zobrať a vlastne vypustiť večer. Keď sa takto netopiere vlastne nájdu, nevypúšťajú sa hneď cez deň, ale až večer, aby vlastne na ne nezaútočili napríklad straky, ktoré sú aktívne cez deň a veľmi často na netopiere útočia. S ktorým sme sa stretli, bol v Petržalke, kde nás zavolali, že majú v chodbe netopiera. Keď sme prišli, netopiera sme nevedeli nájsť. Prehľadali sme všetky možné ukryty. Jediný, ktorý sme ešte nepozreli, bola poštová schránka správcu nejakého družstva. Netopier
videl štrbinu, liezol do schránky a nakoniec sme ho v tej schránke našli. Takže aj takýto úkryt môžu netopiere využiť, z ktorého sa bohužiaľ potom už sami nevedia dostať. Problémom pre ne môžu byť aj rozbité sklenené výplne, keď sú dvojité okná a jedna tá sklenená výplň je rozbitá, tá čo je smerom von, tak v Devínskej Novej Vsi sa nám stalo, že ľudia si všimli, že netopiere im padajú medzi tie dve sklenené výplne. Stalo sa to zrejme tak, že jeden netopier, možno nejaký mladý, neskúsený, netrafil do svojho otvoru vletového, ktorý mohol byť v tom paneláku, a padol medzi tie výplne. A tie sociálne hlasy, alebo tá sociálna väzba je natoľko silná, že vlastne on volal o pomoc ostatné netopiere, ktoré postupne padali za ním jeden za druhým a dostávali sa do rovnakej pasce. Výhodou, alebo teda netopiere mali to šťastie, že ľudia si to všimli, zavolali pomoc a vlastne stačilo tie netopiere vybrať z toho medzisklia. To rozbitú sklenenú výplň sme prekryli gelitom, aby tam znova nepadali, a netopiere sme vypustili, lebo všetky boli vlastne v poriadku a neboli zranené. V takýchto prípadoch vždy rozhoduje všímavosť a čas, kedy si tí ľudia všimnú a zavolajú nejakú pomoc. A častokrát, keď je to dostatočne skoro, tak vlastne tie netopiere majú šancu prežiť, lebo ich vlastne zachránia. Špecifickým prípadom alebo úkrytom pascou, čo povedať, ako to nazvať, sú výťahové šachty. Každý panelák je konštrukčne, dá sa povedať, unikát a ani podľa plánov sa niekedy nedá stanoviť, ako sú štrbiny kde poprepájané. A vo viacerých prípadoch, jednak na dlhých dieloch a jednak vo Vrakuni, sa nám stalo, že sme netopiere našli vo výťahovej šachte. Pravdepodobne niektorou štrbinou sa dostali do tej šachty a vedeli letieť len smerom dole a na konci vlastne ostali dole. Keď sa kabína výťahu na prvom poschodí zdvihne, tak dole je asi meter hlboká jama a v tej jame vlastne boli tie netopiere, ktoré sa odtiaľ nevedeli samé dostať. V takýchto prípadoch zväčša sa na to príde tak, že nejako sa nejakému netopierovi podarí vyliezť na prízemí a vlastne na prízemí ho ľudia našli a podľa toho sme pátrali, že odkiaľ by ten netopier mohol byť, až sme sa teda dopátrali k tej výťahovej šachte. Pokiaľ sa podarí tie netopiere včas objaviť, tak vlastne sa zoberú, veľmi často sú dehydrované, čiže im treba dať vodu, prípadne trošku nakrmiť a následne sa dajú vypustiť. Špecifickým úkrytom, skôr nedobrovoľným ako dobrovoľným, bol kanálik na konci odkvapovej rúry. Keď si predstavíte 12-poschodový panelák a pozdĺž toho paneláku vlastne ide z hora dole odkvapová rúra, dole je taký kanálik, pani bola na prechádzke s obsom a pes teda zacítil a pani si všimla, že sú tam nejaké nožičky z toho kanálika, otvorila kanálik, videla, že sú tam netopiere, takže sme ich boli zobrať. Všetky netopiere ku podivu boli v dobrej kondícii, na to, že museli preletieť 12 poschodiami tým úzkým odkvapom. Bolo až prekvapivé, že vlastne sa im nič nestalo a mohli byť večer vypustené. Zaujímalo nás samozrejme, ako to vyzerá hore na streche toho paneláku, že ako sa stalo, že tie netopiere padli do toho odkvapu. Takže s odstupom pár dní sme sa boli pozrieť na strechu, kde je vlastne na vrchnej časti toho odkvapu je taký ako keby lievik. Medzi tým pršalo, takže nie v tom lieviku, kde boli tie netopiere v tom odkvape, ale v susednom sme našli, bol upchatý a bolo tam popadaných pomerne veľa netopierov. Ten lievik má hladké steny, takže oni sa odtiaľ nevedeli dostať. Tým, že pršalo, boli premočené. Vyzerali dosť
zubožene. Netopiere sme zobrali do plátených vreciek, doma sme ich vyfénovali trošku, aby sa zohriali, usušili. Aktívne pomáhali sušiť sa aj oni. Dali sme ich do krabice s handrami, čiže sa čistili, sušili a netrvalo dlho a už z nich boli normálne netopiere a už naozaj vyzerali životaschopne a po niekoľkodňovom dokrmení vlastne sa mohli vypustiť. Okrem tohto raniaka, ďalším druhom, ktorý sa pomerne často vyskytuje v mestách, je večernica tmavá, Vespertilio murinus. Je to druh, kde údajov o jeho výskyte zo Slovenska máme pomerne málo. Väčšina je práve z mestských oblastí. Tento druh na jeseň je typický tým, že samce výraznými sociálnymi zvukmi, ktoré sú aj počuteľné, lákajú samice a využívajú spravidla také priestory vnútroblokov, kde sa im to dobre ozýva. Takže podľa týchto zvukov sa dá zistiť, kde všade sa ten druh vyskytuje, ale samotných nálezov je veľmi málo. Spravidla sú to jednotlivé zálety práve ľuďom do bytov. Jeden z takýchto netopierov sa chcel ukryť na sieťku proti hmyzu na okne. Cúval, až zacúval tak, že sa na tú sieťku prilepil. Takže bolo ho treba odtiaľ vystrihnúť aj so sieťkou a následne opatrne vlastne ho odlepiť tak, aby mohol zase sa vypustiť do voľnej prírody. Nie vždy tie netopiere sa ukryjú tak, že sa dajú ľahko nájsť. Niekedy nám zavolajú, lieta nám tu netopier, kým prídeme, tak samozrejme netopier nelieta, lebo sa niekde ukryl a potom je potrebné ho nájsť. Pokiaľ je to izba v nejakom byte, ešte sa to dá. Toto bol prípad Slovenského rozhlasu, kedy v tej pyramíde otočenej vnútri sú priestorovo prepojené niekoľko poschodí a nájsť tam netopiera ukrytého niekde nevedno kde bolo ako hľadať ihlu v kope sena, ale mali sme šťastie a predsa len sme ho našli. Bolo to hľadanie typu, keby som bol netopier, kam by som sa ukryl, a podarilo sa nám toho netopiera predsa len odhaliť a teda odniesť, aby tam neblúdil po tom rozhlase. Toto je častokrát problém, pokiaľ sa netopier cez nejaké pootvorené okno alebo nejakou štrbinou dostane do nejakej budovy administratívnej, kde sú veľké chodby, veľké priestory, tak vlastne tam krúži a má problém sa dostať zase naspäť von. Takže potom vlastne tá záchrana je jedine taká, že ho človek nájde, odchytí a vonku vypustí. Veľmi častý je výskyt malých druhov rodu Pipistrellus. Sú to večernice, ktoré sú veľkostne menšie ako škatulka od zápaliek, do ktorej sa v pohode zmestia. Hlavne tá večernica líčová, hvízdavá, južná, tie sú také maličké, večernica parková je o trošku väčšia. Sú vlastne celé hnedé, sfarbené. Tiež sú to pôvodne stromové druhy, ale v mestách využívajú aj rôzne štrbiny v panelákoch. Dokonca sa dajú nájsť aj v zateplených budovách. Tým, že sú také maličké, tak im vlastne stačí naozaj malý, niekde neutesnený otvor, ktorým sa vedia dostať do tých štrbín v tej budove a tam vytvoria kolóniu. Toto bol prípad v Dubravke, kedy našli mláďa v byte na hornom poschodí a nechápali, ako sa im tam dostalo mláďa netopiera. No a bolo to tým, že vlastne tá kolónia mala letový otvor nad tým oknom a mláďa išlo na prechádzku, až skončilo vnútri v tom byte. A už samozrejme sa nevedelo dostať naspäť k tej svojej kolónii, takže potom zo strechy sme ho dávali k ostatným netopierom. A celkové, napriek tomu, že je to zateplený dom, tam odtiaľ vyletelo vyše 50 netopierov tej večernice líčovej. Večernica hvízdava Pipistrellus je častá v jesennom období
takzvanými jesennými inváziami, kedy viacero jedincov, mladých, neskúsených, sa zrazu objaví v nejakom byte alebo na chodbe. V rámci Bratislavy neriešime až tak veľa prípadov. Mali sme nejakých zopár prípadov v Modre, v Pezinku, v Bratislave asi len 2, ale kolegovia z Košíc tých prípadov majú o mnoho viac, takže zrejme tam tie konštrukčné budovy sú nejako vhodnejšie, že o mnoho viac takýchto prípadov, kedy tie netopiere letia do bytu. Častokrát sa to stáva, keď ľudia odídu koncom augusta, začiatkom septembra na dovolenku, nechajú pootvorenú vetračku a keď prídu, tak vlastne nájdu netopiere všade na záclone, na nábytku, v kvetináči, na lampe, na garníži, kde si len viete predstaviť, tak tam všade tie maličké netopiere sa ukrývajú. To bol prípad z Pezinka, kedy vlastne v chodbe boli tiež v rôznych úkrytoch, nebola utesnená lišta na káble, tak aj do toho priestoru naliezli a vlastne jediná možnosť, ako sa ich zbaviť, je ich odchytiť a vypustiť vonku a nejaký čas dôsledne zatvárať. Toto bol špeciálny prípad na Vianoce, kedy pani vyprážala, po vyprážení dala panvicu na balkón a keď ju išla zobrať, tak si všimla, že je v nej netopier, takže poskytla mu prvú pomoc a snažila sa z neho ten olej nejakým spôsobom dať dole. Netopier to v pohode prežil, dokrmili sme ho a mohol odletieť. Špeciálnym druhom pre Bratislavu, 26.2. pre Slovensko, bola večernica Saviho, ktoré tento druh sa nám podarilo nájsť zase vďaka ľuďom z okresného súdu na Štrkovci. Zavolali, že našli v pohári netopiera, boli sme ho pozrieť. Pozeráme taký zvláštny netopier, dovtedy sme takého nevideli, bolo to v 2005 roku. A podľa určovacieho kľúča sme určili, že je to teda táto večernica Saviho. Problém bol ten, že dovtedy ju na Slovensku nikto nevidel, takže sme išli skonzultovať do Českej republiky. Netopiera sme naložili do auta, ešte nebol Schengen, tak sme ho previezli cez hranice na čierno a za profesorom Geislerom na Masarykovú univerzitu sme išli. On bol vtedy expert najväčší v Čechách na tento druh. V Čechách mali v tom čase 3 nálezy, on videl všetky 3. Takže ten nám potvrdil, že áno, dobre sme to učili, je to naozaj večernica Saviho a teda prvý nález pre Slovensko. Ako zoológ nás trošku zaskočil otázkou, v ktorom múzeu bude ten exemplár dokladovaný. Tak sme mu povedali, že nebude dokladovaný v múzeu, že ho dovezieme naspäť do Bratislavy a vypustíme ho. A tak sa aj stalo, takže prvá večernica Saviho nájdená na Slovensku nie je dokladovaná v múzeu, ale lieta niekde, ak teda ešte žije, ťažko povedať. Bola okrúžkovaná, takže možno sa ešte niekedy ten krúžok nájde. V tom 2005 bol prvý nález, za tých 20 rokov sa ten druh natoľko rozšíril u nás, že v súčasnosti je to jeden z najbežnejších druhov, ktoré sa nachádzajú ktoré ľudia nachádzajú v bytoch. V 2011 sa nám podarilo nájsť reprodukčnú kolóniu, respektíve mláďatá tohto druhu. Opäť ľudia pomohli, všimli si, mamičky kočikovali deti vonku a všimli si, že tam na chodníku ležia nejaké mláďatka a boli to práve mláďatá tohto druhu, tejto večernice Saviho. Takže sa nám podarilo nájsť, kde v paneláku je ten úkryt a vrátiť ich naspäť. Takže tu vidieť, že tí ľudia, všeobecne občianska veda, môže pomôcť jednak v monitoringu netopierov, aby sme vedeli rozšírenie, kde sa aké druhy nachádzajú, a jednak aj priamo v ochrane jednotlivých druhov, lebo včasná reakcia a vedieť, ako reagovať, je veľmi dôležitá. Takže na záver by som len zhrnula, ako sa dá pomôcť nájdenému netopierovi. Treba si vždy uvedomiť, že je to voľne žijúci živočích. To znamená, nie je nejakým spôsobom domestifikovaný, môže sa
brániť, lebo sa bojí. Takže pokiaľ ho je potrebné odchytiť, je potrebné mať rukavice alebo použiť nejakú handru, uterák, prípadne nejakú priesvitnú krabičku, na ňo priložíme a kartónom alebo tvrdým papierom vlastne podsunieme tak, aby sme ho dostali do tej krabičky. Následne ho umiestnime do krabice, kde mu urobíme nejaké otvory, aby mohol dýchať. Veľkosť otvorov treba prispôsobiť veľkosti netopiera, aby tie otvory neboli také, že ten netopier cez ten otvor vylezie von. Dobré je mu poskytnúť vodu, najmä v letných mesiacoch, keď je teplo, sucho, môžu byť tie netopiere dehydrované. Takto sme raz poradili, aby dali netopierovi vodu. Keď nám ho potom doniesli, tak v prepravke, teda v tej plastovej prepravke, bol centimeter vody a chudák netopier sa tam skoro utopil. Takže vodu znamená dať mu napiť, to znamená zrolovať nejakú servítku alebo papierovú utierku, tak namočiť ju do vody, tak aby sa na konci vytvorila kvapka vody a to priložiť netopierovi ústam a on potom vlastne jazyčkom si vie tú vodu zobrať. No a následne sa dá vypustiť po zotmení z nejakého vyššieho miesta, s tým, že toto platí v letnom období, keď je teplo a tie netopiere sú aktívne. Pokiaľ je to v zimnom období, treba kontaktovať odborníka, ktorý vie posúdiť situáciu, prípadne netopiera vie dokrmiť, ak je nejaký podvyživený a následne uložiť do náhradného zimoviska. Kde toho odborníka nájsť? Dá sa volať na 112 alebo 158, kde majú spravidla kontakty na rôznych odborníkov, vrátane odborníkov na netopiere, alebo si pozrieť na stránke štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky územne, kde sa nachádzate, kde vlastne ten netopier je, pod ktoré územie, pod ktorú správu chránenej krajinnej oblasti to územie patrí a tam kontaktovať. Spravidla majú zverejnené číslo pre chránené živočíchy alebo vlastne všetky voľne žijúce živočíchy. Alebo potom na stránke netopiere.sk v časti našeho Som netopiera je takáto mapa, kde sú kontakty v rôznych oblastiach Slovenska, kde sa dá teda kontaktovať. Ďakujem za pozornosť. Toľko z mojej strany. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujeme krásne za prednášku. A budeme teda očakávať v čete ešte nejaké otázky. Zatiaľ teda, kým nám tam nejaké otázky pribudnú, prípadne ak by teda sa niekto chcel prihlásiť a teda otázku povedať, tak zatiaľ sa môžeme prípadne aj my za Dafne niečo opýtať. Takže nás by napríklad zaujímalo, že na akom najbizarnejšom mieste sa takto teda nejaký netopier našiel. Tak tým bizarnejším, nedávala som to do prezentácie, bol jeden netopier priamo vo WC napríklad. Našiel sa tak, že pani urobila potrebu a až potom si všimla, že je tam netopier. Takže prežil to. Aj pani to prežila, aj netopier to prežil. Perfektné. Pozerám, že máme tu ešte ďalšiu otázku. Ďakujeme za túto odpoveď a otázka ďalšia znie, že prosím, ako sú obsadzované búdky pre netopiere? Záleží od toho, aké typy búdok a kde sú umiestnené. Pokiaľ sa robí treba rekonštrukcia paneláku, kde netopiere sa vyskytovali a dá sa tam búdka, tak je tá obsadenosť pomerne rýchla a účinná. Niekedy sa tie búdky dávajú preventívne aj na miestach, kde predtým sa netopiere nevyskytovali. Takže tam, kým netopiere nájdu ten úkryt a využijú ho, môže trvať aj niekoľko rokov, kým ho vlastne obsadia. Niekedy sa dávajú búdky mimo miest, zase treba v porastoch, kde sa vyrúbe starý lesný porast, ako náhrada za tie stromové dutiny. Niektoré druhy využívajú aj tieto búdky. Čiže je to rôznorodé, ale najlepšia účinnosť je naozaj, keď sa dá búdka na miesto, kde bola kolónia, že sa vlastne len kvázi premiestnia z nejakých štrbín v dome do tej búdky. Perfektné, tak nám sa tu predrhlo vrece s otázkami, takže môžeme asi prejsť ďalšej z nich.
Čiže ďalšia otázka znie, že či sa predpokladá, že so zmenou klímy sa tu vyskytnú aj nejaké nové druhy pre Slovensko. No práve tá večernica Saviho, ktorú som spomínala, súvisí s touto zmenou klímy. Je to jeden z druhov, ktorý vďaka tým zmenám, ktoré nastávajú, mení areál svojho výskytu a rozširuje sa smerom na sever. Čiže toto bola tá večernica Saviho. Rok na to pribudol na Slovensku ďalší druh, večernica južná, Pipistrellus cooley, presne z rovnakého dôvodu v súvislosti s tou zmenou klímy. Takže tá možnosť je, že tie druhy sa prispôsobujú tomu prostrediu a teda je predpoklad, že v rámci zmeny areálu svojho výskytu ešte možno nejaký druh pribudne. Perfektné. A máme tu teda ďalšiu otázku, že či je pravda, že netopiere skonzumujú veľmi veľa komárov? Áno, čo sa robili nejaké štúdie, tak tá malá večernica, ktorá sa zmestí do zápalkovej krabičky od zápaliek, tak skonzumuje za jednu noc 3 až 5 tisíc komárov. Takže to je celkom slušný počet a treba ich chrániť, lebo inak sa tým komárom neubránime. Perfektné. No a takže mám tu aj také praktické využitie a možno motiváciu, že keď niekto zvažuje namontovať si búdku pre netopiere niekde na svoj dom alebo v rámci nejakej bytovej schôdze presvedčiť svoju bytovku, či si nainštalujú takúto búdku, tak možno je to také motivačné, aby sa zbavili aj komárov. Áno, niekedy sa nám stane, že ľudia volajú, chceme mať netopiere na chate niekde, čo máme preto urobiť? No, jedine im poskytnúť podmienky, dostatok štrbinových úkrytov a dúfať, že tie netopiere priletia. Ťažko sa presvieča netopier, že tu si nájdi úkryt, tu ťa chceme, tu je dobre a tu nechoď, tu ťa nechceme. Super, takže ďalšia otázka teda znie, že či môžu byť kolónie netopierov aj zmiešané, alebo či sa vyskytujú len kolónie v rámci jedného druhu? Môžu byť kolónie aj zmiešané, že vlastne viacero druhov osídluje ten istý priestor, tvoria zmiešanú kolóniu. Perfektné, tak bola rýchlo zodpovedaná otázka. A ďalšia znie, či detektory fungujú aj bez ohľadu na výšku, kde sa netopiere pohybujú. A zároveň teda spolu s touto otázkou, či zachytia aj zvuky druhu, ktoré lovia vysoko, napríklad raniaka. Detektory fungujú. To, či zachytia nejakého netopiera, závisí od druhu. Raniak má silné hlasy, toho zachytia bez problémov. Keby sme chceli zachytiť nejaké druhy, ktoré lovia v blízkosti vegetácie, to sú tzv. Šepkajúce druhy, tie majú tiché výkriky, takže častokrát toho netopiera vidíme a nepočujeme ho v tom detektore, lebo ten výkrik je veľmi slabý a na krátku vzdialenosť ho počuť. Čiže od druhu a od prostredia závisí, ktoré druhy vlastne vieme počuť cez ten detektor a nakoľko sa dajú identifikovať. A ďalšia otázka je od 5-ročnej našej poslucháčky, možno teda najmladšia zo všetkých účastníkov, ale teda tešíme sa aj takéto účasti a zaujala ju teda otázka, že či netopiere vedia plávať. Netopiere nevedia plávať, ale vedia vlastne loviť hmyz, ktorý je nad vodnou hladinou alebo pri tej vodnej hladine. Robia to tak, že vlastne ten chvostovú lietaciu dlanu ako keby ponoria do tej vody a zhrabnú, alebo z tej hladiny vody zhrabnú ten hmyz a tak si to dajú do úst. Čiže čo je netopier vodný, ten je špecialista práve na takýto lov hmyzu nad vodnou hladinou a preto, keď napríklad v lete si posvietime silnou baterkou nad nejaký rybník a vidíme tam lietať netopiere, tak to je spravidla na 90% práve tento druh, ktorý je typický touto lovnou stratégiou nad vodou. Takže plávať ako tak nevedia, ale vedia využiť tú vodu a zbierať hmyz z tej vodnej hladiny. A ďalšia otázka sa týka hibernácie a znie, že ako je možné,
že netopier v zimnom spánku spí dolu hlavou a nespadne? To je dané tým, že tie kĺby na nohách sú opačne otočené ako u človeka. To znamená, on v kľudovom štádiu má ako keby tie pazúriky zahačknuté a musí vynaložiť energiu na to, aby sa odháčkol z toho podkladu. Takže napríklad, keď aj uhynie, on nepadne na zem, ale ostane visieť. Lebo na to, aby sa odvesil, musí vynaložiť energiu, nie na to, aby sa zavesil a držal. Perfektné. No a teraz máme takú praktickú otázku, teda zrejme tu niekoho motivovalo odchyt komárov, takže je tu praktická otázka na inštaláciu budky. A znie, potrebujem na nainštalovanie budky na bytovku povolenie od bytového družstva? Zateplenie už máme 25 rokov, vtedy to nebolo zo zákona povinné. Dá sa to teda aj priamo na fasádu, či to musí byť súčasťou zateplenia? Nemusí to byť súčasťou zateplenia. To, čo som spomínala, tie budky na základnej škole, tak tie vlastne išli priamo na fasádu. Čiže dajú sa kúpiť budky, ktoré sa umiestňujú na fasádu a primontujú sa vlastne na fasádu a potom sú typy budok, ktoré idú do zateplenia, že ich vlastne nevidieť a sú súčasťou zateplenia. Takže v tomto prípade dá sa inštalovať budka na fasádu. Máme tu takú ďalšiu zaujímavú otázku, že či je pravda, že do určitého veku by mal človek byť schopný počuť netopiere? Ak áno, tak cca do akého veku a ktoré druhy človek môže započuť? Áno, je to pravda. Deti a mladí ľudia majú ten sluch o mnoho lepší ako dospelí. To znamená napríklad tie raniaky, ktoré vysielajú okolo tých 15-20 kHz, môžu deti počuť. A postupne s vekom ten sluch u človeka sa zhoršuje, takže potom už neskôr nie, ale je to individuálne, nedá sa presne povedať, že v akom veku ten sluch sa zhorší natoľko, že ich nepočuť, ale naozaj deti a mladí ľudia môžu raniaky počuť. Ešte tu máme teda otázku od PC Enviro, ktorí tiež občas vypomáhajú pri čistení kostolov od guána, teda od toho netopierieho trusu. A teda otázka znie, že či ste sa zaoberali zložením, kvalitou guána. Konkrétne ja som sa tým nezaoberala, ale sú rozbory, českí kolegovia si dávali robiť rozbor a mám pocit, že aj na Slovensku niekto robil rozbor. Spravidla, keď sa čistia kostoly, tak potom sa to guáno ako hnojivo rozdá vlastne v tej obci miestnym obyvateľom a môžu ho používať. Odporúča sa to skôr na kvety, že nie je úplne vhodné na zeleninu, ale na kvety do záhrad ideálne hnojivo. Takže dajú sa na internete nájsť určité rozbory, ale konkrétne možno by bolo treba urobiť rozbor konkrétneho daného, lebo môžu tam byť nejaké rozdiely lokálne. Perfektné, takže zatiaľ sme zodpovedali všetky otázky, ktoré boli v čete, teda ak by ešte niekto, predsa len niečo ešte pribudlo, poslednú šancu chce využiť teda jedna účastníčka s otázkou, ako dlho sa netopier zobúdza zo zimného spánku? Rádovo je to niekoľko minút. Ono, ten zimný spánok nie je taký, že aby si to človek nepredstavil, že na jeseň netopier zaspí a zobudí sa o niekoľko mesiacov na jar. On aj v priebehu tej zimy sa zobúdza, môže sa premiestniť či už v rámci toho podzemného úkrytu, môže aj zmeniť úkryt, úplne sa presunúť na inú lokalitu, ale tam je problém ten, pokiaľ vlastne človek ho na silu nejakým spôsobom zobudí, vyruší, že míňa o mnoho viac energie, ako keď sa ten netopier sám zobudí. Takže to zobudzanie je rádovo niekoľko minút, on sa začne postupne tak triasť, kým naberie nejakú prevádzkovú teplotu a potom vlastne vie odletieť. Častokrát to spomalenie funkcií alebo taká tá strnulosť je aj keď sa len ochladí v priebehu dňa, noci, že sa ochladí, tak tiež mu trvá, kým sa trošku naštartuje a vlastne môže odletieť. Tak ďakujeme krásne.
A predsa len ešte posledná otázka, teda naozaj už to asi dáme ako poslednú otázku, to je teda, že čo treba urobiť, ak omylom vyrušíme netopiera v zime a zobudíme ho? Teda na zimu. Snažiť sa, keď napríklad je človek v podzemí, všimne si netopiera, snažiť sa na ňo v prvom rade nedýchať, lebo to teplo ho zobudza o mnoho viac ako trvá svetlo baterky. Čiže ísť od neho čo najďalej, nedýchať na ňo a nechať ho v kľude. Čiže nedotýkať sa, nedýchať na ňo a nechať ho spať ďalej. Dobre, perfektne. Tak ďakujeme krásne aj za úžasnú prednášku, plnú zaujímavosti a teda aj veľa informácií z takej praxe, či už ochranárskej, alebo teda aj tých informácií ohľadom netopieru a ich života. Takže ďakujeme ešte raz pani doktorke Blanke Lehockej. A zároveň by sme vás teda ešte radi na záver pozvali na podujatie, ktoré je síce ďaleko, ale keďže toto je naša posledná prednáška zo série webinárov, ktoré máme v rámci Živej Bratislavy, tak by sme vás radi pozvali na podujatie Biobranie, kedy budeme spoločne zbierať dáta pre ochranu prírody. Bude to prostredníctvom aplikácie iNaturalist v termíne 22. až 23. máj. Čiže bude to piatok, sobota a budeme veľmi radi, ak sa na toto podujatie prídete pozrieť, aj sa zapojíte a budete mať možnosť s vedcami, ktorí teda skúmajú jednotlivé druhy alebo skupiny organizmov, tak budete mať možnosť sa s nimi aj teda v praxi stretnúť, vidieť ich trošku pri práci a pomôcť samozrejme aj k zberu dát. Čiže budeme veľmi radi, ak sa takto aktívne zapojíte aj do tej ochrany prírody a teda do jej spoznávania prostredníctvom teda občianskej vedy. No a keby ste chceli viacej informácií, ja ešte prikladám do chatu link na toto podujatie, takže prosím ešte prípadne spozornite a chatu si skopírujte link na Živú Bratislavu, kde sa budú priebežne aktualizovať informácie týkajúce sa teda občianskej vedy a aj tohto blížiaceho sa podujatia Biobranie. Takže ďakujeme ešte raz za prednášku pani doktorke Lehockej a lúčime sa so všetkými účastníkmi. Ďakujeme, že ste dneska prišli a že ste si urobili takto čas. Ďakujem za pozvanie, pekný večer. Krásny večer.